57 k spoločnosti Železničného území Slovenskej republiky smer Trnava, Trenčín, Prúdky a Banská Bystrica pravidelný odchod 6 hodín 25 minút bude pristavený v nástupišťu 3 koľaj 14. Osobný vlak linky S60 železničná spoločnosti Slovensko smer Seňov a pravidelný vlak regionál Express 1431 R70 spoločnosti Leo Express Slovensko smer Nemecká streda Veľký Mier a Komárno pravidelný odchod 6 hodín 13 minút stojí pri natáčení koľaj a pripravený na odchod. Express 607 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko smer Trenčín, Žilinovský Poprad Tatry a Košice pravidelný odchod 6 hodín 15 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj a upozorňujeme cestujúcich, že preštávačný vozeň číslo